Vedeli ste, že od 1. januára 2025 sa zaviedla nová povinnosť, ktorou je triedený zber textilu? Každá obec musí zabezpečiť zber odpadu z textilu a popis systému zberu zverejniť na webovej stránke obce. Táto novinka umožní občanom zbaviť sa aj poškodených kusov textilu a obuvy, ktoré dodnes končili v nádobách na zmesový odpad. Celosvetová spotreba textilu neustále rastie. Do roku 2030 by mala dosiahnuť až 102 miliónov tón. Každý občan Európskej únie ročne vyprodukuje približne 12 kg textilného odpadu a väčšina z neho končí na skládkach a v spaľovniach. Ak by sme európsky priemer aplikovali na Slovensko, tak by sa ročne jednalo o približne 65 000 tón odpadu. Jedná sa o odvetvie, v ktorom sa už v procese výroby generuje obrovské množstvo odpadu a rovnako je aj extrémne náročné na zdroje, energiu a vodu. Výrobky sa prepravujú cez celý svet, s čím sú spojené veľké dopravné vzdialenosti a ďalšie negatívne environmentálne vplyvy. Väčšina odpadu z textilného sektora končí v Ázii či Afrike, kde sa časť z neho využije, ale väčšia časť končí na skládkach. Ako predchádzať jeho vzniku? Nákupy z druhej ruky, kvalitné odevy a vyhýbanie sa tzv. Rýchlej móde sú účinné spôsoby. Starajte sa o svoje oblečenie a obuv. Dodržiavajte návody, ktoré sa týkajú prania, sušenia či žehlenia. Zavedte si tzv. Kapsulový šatník, ktorý je tvorený menším množstvom kvalitného, farebne a štýlom ľahko laditeľného oblečenia. Drobné poškodenia na textile je možné opraviť. Prípadne vyskúšajte upcykláciu, pri ktorej viete z nepotrebného a už možno neopraviteľného kusu oblečenia vyrobiť niečo iné. Textilný odpad je globálny problém. Inšpirujte sa predošlými radami a predchádzajte jeho vzniku. Najlepší odpad je predsa ten, ktorý vôbec nevznikne.